Predstavme si, ako by vyzeral náš život, keby skutočne žijeme v súlade so zdrojom a zarábame si tým, čo milujeme. Sama o sebe ste napísali, Janka. Už od detstva som si všímala, že ľudia ma prirodzene vyhľadávajú, dôverujú mi a hľadajú môj pohľad na veci. Často som počula, toto som nikdy nikomu nepovedal, nie, ale pri tebe to ide samo. Viem, že mi pomôžeš. Táto schopnosť vidieť pod povrch, vnímať súvislosti a chápať vnútorné procesy ľudí ma priviedla na cestu psychológie, transformačného coachingu a osobnostného rozvoja. Verím, že skutočná zmena sa deje na viacerých úrovniach, mentálnej, emocionálnej aj telesnej. Preto vo svojej praxi kombinujem vedecké poznatky zo psychológie, neurológie a psychosomatiky s osvedčenými terapeutickými metodami. Takže dá sa povedať, že dnes už psychológom nestačí byť, že mám nestačí len tá vysoká škola, čo máte výbornú vysokú školu v Edinburgu, ale vy ste si robili potom aj ďalšie školenia, ďalšie kurzy, napríklad u Joea Dispenzu, u Levisa. Tá doba sa nám posunula. Vlastne prečo musí byť psychológ tak veľmi erudovaný, taký veľmi vzdelaný? Tak ja by som povedala, že lebo sme stále komplexnejší ako ľudia. Máme komplexnejšie problémy, máme vyvinutú technológiu, informácia je veľmi ľahko dosažiteľná. Keď si človek skutočne chce nájsť informáciu alebo manuál, postup o čomkoľvek, stačí, že si ťukneme do internetu, naťukáme si tie správne kľúčové slova a fakt sa vieme vzdelávať a hľadať riešenia veľmi rýchlo, veľmi ľahko. To ale nie vždy znamená, že je to tá správna pomoc pre nás, alebo že je to niečo, čo nás posúva dopredu, ale často z mojich skúseností s klientami, ale nielen s klientami, taktiež kamaráti, ľudia, ktorých stretávam, často majú ten problém, že majú síce všeobecný prehľad, zámer, robia rôzne kurzy, nakupujú knihy, vzdelávajú sa, no ako by sa ešte viac zamotávali. Ako by sa napriek tomu, že vynakladajú tak veľké úsilie, ako keby sa nedokázali jednoznačne, systematicky posúvať vpred. A teda cítiť sa lepšie, lebo tak celý život, alebo to napredovanie je vlastne o tom, čokoľvek robíme, lebo sa chceme cítiť dobre. Všetko robíme kvôli tomu, i keď to prvé pomenovanie nemusí byť také jasné, ale vlastne keď sa pozrieme na to podprahové, prečo to skutočne robíme, tak je to, lebo sa chceme cítiť dobre. A v súčasnosti tým, že je taký veľký trh, toľko ponúk, teraz keď si zoberete, idete na sociálnu sieť, kedysi to bolo, že ste si mali zakúpiť kurz, workshop, teraz od vás všetci chcú váš e-mail a poslať vám ich workshop, ich kurz zdarma. A to samozrejme na jednej strane je veľkým prínosom pre človeka, ale na druhej strane to môže byť veľkým problémom, pretože človek má len 24 hodín, má len určité množstvo energie, času, financií a vlastne táto ľahko dostupnosť v človeku vytvára ešte väčší chaos. Čiže povedala by som, že taktiež to je aj s psychológiou, že tá psychológia v súčasnosti potrebuje to širšie pochopenie. Lebo nestačí už len to, že ja rozmýšľam nejakou formou a poviem si, dobre, keď zmením myslenie, budem sa cítiť lepšie. Tak to nefunguje. To je len jedna zložka zmeny.
To, že zmením myslenie, že si uvedomím, a okej, ak rozmýšľam takto negatívne, čudoval by som sa, keby sa cítim dobre. Vlastne, že človek to môže pochopiť, potom to naučí sa mapovať, potom sa to naučí meniť. Ale to je vlastne len začiatok, hej? To je vlastne ten vrchol ľadovca a pod tým sú vlastne všetky tie vrstvy podvedomé, naprogramovanie, teraz to, či mám zdravé telo, či mám dostatok minerálov, vitamínov. Niekedy to môže byť skutočne len jedna zložka. Ženy to často poznajú, keď máva napríklad silné periódy, tak často dokáže byť unavená, keď je hormonálna, dokáže byť náladová. Niekedy to môže byť skutočne, že nám chýba len tá jedna vec, niekedy to môže byť len, že máme nedostatok železa alebo vitamínu C a vlastne celý náš systém potom nedokáže podávať výkon, ktorý od neho chceme, teda sa nedokážeme cítiť dobre. Takže preto si ja myslím, že dobrý terapeut vo všeobecnosti, nie je to len o psychológii, ale myslím si, že každý ten človek alebo každá tá profesia, ak chceme byť skutočne efektívni, si vyžaduje, aby sme sa stále posúvali s dobou. Čo vy na to? No áno, súhlasím. Musíme sa posúvať s dobou, musíme sa neustále vzdelávať. Ale je zaujímavé, že naozaj je veľmi veľa osobnostných knížiek, osobnostných kurzov, na sociálnych sieťach veľmi veľa koučov, mentorov, má svoje prednášky. Na druhej strane ja súhlasím s tým názorom, že čo nemáme prežité, odžité a čo si my neznutorníme, tak vlastne nevieme to ani použiť, ani to pochopiť. Je to pravda? Ja s tým veľmi súhlasím. Tiež verím tomu, že terapeut, keď je skutočne efektívny, tak si sám veľa odžil. V môjom pohľade, ak niekto prešiel tým, že si zažil úzkosť, nejaké frustrácie, depresiu alebo negatívne formy myslenia, závislosti, takýto človek, keď tým prešiel a spracoval to, nám vlastne nedáva teoretický postoj. On nám dá prežitok, ktorý jemu pomohol. Teraz to neznamená, že to pomôže každému, ale jednoducho ten človek našiel pre seba cestu, ako sa posilniť. Čiže ten človek už samo o sebe, či je to terapeut alebo nie, on už vie, že zmena je možná. A takisto chápe, že každý človek je iný a v inom bode alebo v inom leveli alebo v tej úrovni, povedzme, problému, že kde sa ten človek nachádza, hej. Povedzme, že máme od 0 do 10 nejakú tú škálu, povedzme, závislosti, hej, ADHD. Je rozdiel, či som na 3 alebo som na 9. Je teda veľmi dôležité prežitok, vzdelanie, informovanosť a taktiež by som povedala tá ochota tam byť pre toho človeka a pomôcť mu nájsť to, kde sa nachádza, prijať to, akceptovať a odraziť sa odtiaľ, akou formou môžem napredovať, akou formou môžem dostať stabilnú pomoc. Podľa mňa to je veľmi o tom nájsť v sebe stabilitu. Navracať sa k sebe. Dobre, povedzme, že robím si prieskum, ja neviem, pozerám sa na to, čo potrebujem čítať, čo potrebujem jesť, aký pohyb potrebujem. Samozrejme, strava má veľký dopad na celé naše zdravie. Obrovský dopad. A teda, ak rozumiem, alebo učím sa rozumieť všetkému, povedzme, niečo použijem a teraz, alebo zjem, a vidím, akú mám náladu, koľko mám energie, povedzme 2 nasledujúce hodiny, 3 nasledujúce hodiny. Dobre, stalo sa mi to 2-3 krát, tak si poviem, že to nejem. Lebo môže to byť niečo nevinné, ale môj organizmus s tým nesúhlasí. Takže povedala by som, že v tom je tá krása vnímavého človeka a taktiež človeka, ktorý sa zaujíma. Lebo
ten, kto má skutočnú vášeň, alebo skutočný záujem, skutočnú motiváciu a inšpiráciu sa vzdelávať, taký človek vlastne nikdy nemá pocit, že pracuje ťažko tým, že sa vzdeláva. Však to sama poznáte, keď si chytíte teda knihu do ruky, ktorá vás skutočne baví, fascinuje, ani neviete, kedy ju dočítate. Je úplne niečo iné, keď chytíte do ruky knihu, ktorá pre vás nie je tým topikom, ktorý by ste si fakt s chuťou prečítali a máte úplne iný zážitok. Čiže podľa mňa to vzdelávanie sa v rámci niečoho, čo máme radi, je kľúčové. A to je vlastne aj to, čo my chceme potom priviesť do nášho pracovného života. Že vlastne sa chceme naučiť živiť tým, čo zbožňujeme, čo máme radi. Nič nebudeme nikdy milovať na 100%, vždycky budú určité záležitosti, ktoré človeka nenaplňajú toľko alebo nebavia. Povedzme, keď je niekto umelec, tak to vytváranie účtovníctva ho až tak nebude fascinovať, verím. Ale je to súčasť, povedzme, malá súčasť, ale je to súčasť toho nášho cieľa a vlastne nám zase pomáha cítiť sa dobre, keď tie veci dávame do stability, dávame pod nejakú tú kontrolu. Hej? A vlastne to navracanie sa k sebe, to navracanie sa k tomu, čo je podstatné pre mňa, nám vytvára stabilitu kroku. Hej, že vlastne keď si vyberem si ten produkt, to je jedno, čo to je, alebo terapeuta, alebo učiteľa, alebo koncert, nechcem ísť na 10 koncertov za mesiac, tak si musím vybrať ten správny. A na základe toho, že sa dokážem navrátiť k sebe, dokážem si stabilne vyberať, naučiť sa tie indikátory toho, čo je pre mňa dobré a nie je. Ale my sme aj dosť od seba odpojení, takže ako sa máme napojiť na ten svoj vlastný stred, ako máme byť vnímavejší, kde máme začať? Povedal by som tým najjednoduchším dychom. Dých je život a povedal by som, že hlboká forma dýchania je veľmi ukludňujúca. Čiže povedzme, keď si môžeme teraz všetci vyskúšať a dať si ruku na brucho a nadýchnúť sa až do brucha. A teraz pomaly, raz tak dlho, ako som sa nadýchovala, budem vydychovať. Ešte raz. Hlboký nádych až do brucha, pod ruku. A výdych. A ešte raz dajme. A znova dlhší výdych. Čiže toto je úplne najjednoduchšia metóda, ktorá existuje. A tá nás v podstate ukotvuje v tele. Nie len dých, že sa prehlbuje dých, prinášame viac kyslíku do tela, ukludňuje to automaticky nervový systém. Keď vydýchujem dlhšie ako nádychujem, uvoľňujem a ukludňujem nervový systém, prepínam psychosomatiku. Takže to je ten základ. A keď sa takouto formou dokážem predýchať zo 20 razy za deň, ak mám problém skutočne spomaliť a vedieť sa zastaviť, vedieť sa skutočne s niekým porozprávať, počuť niekoho, chceť počuť, chceť rozumieť tomu, čo mi niekto hovorí, tak vlastne ja musím touto formou sa začať navracať. Nerobila by som žiadne extrémy, nešla by som do veľkých meditácií, ak som fakt ten typ človeka, ktorý sa málo kedy skutočne zastaví a je sám so sebou, ale išla by som dychom. Prechádzka v prírode, vnímanie nôh na zemi, ako sa nohy dotýkajú zeme. Samozrejme, na boso je to najlepšie, pretože vtedy automaticky aj naberáme elektromagnetiku do tela, cez nohy. Takže, čo samozrejme zase je veľmi uzemňujúce, čiže vnímame seba samého viac. To by som povedala, že úplný základ a úplne to stačí.
a dokáže to spraviť veľkú zmenu. To je až neuveriteľné, ale možno, že to všetci vyskúšame, lebo teraz je koniec roka, adventné obdobie, predvánočné obdobie, hektika v práci, doma, naháňanie sa za darčekmi, príprava Vianoc. Potom na Štedrý večer všetci očakávame, že budeme pokojní, šťastní a potom zase Silvester, Nový rok. Ako psychológ vníma toto obdobie a čo by ste nám poradili? Ako ja vnímam obdobie Vianoc je skutočne cez ten duchovný svet. Nie nutne náboženstvo alebo návštevy v kostole, aj keď samozrejme sú to krásne, tiché miesta na zastavenie sa. Človek sa nemusí modliť, nemusí dokonca ani veriť. Sú to krásne architektúry a obrazy a sochy. Takže pre mňa osobne ja sa často zastavím, keď idem mestom v kostolíku a keď je otvorený, tu napríklad v Bratislave je zo pár kostolíkov vždy otvorených, že si môžete ísť sadnúť. A, a toto tiež používam ako takú formu zastavenia. Prídem, sadnem si, porozprávam sa s vyššou mocou, čokoľvek už človek verí, či verí v Boha, či verí v zdroj života, či verí v lásku, či verí v energiu. Ale tá vyššia moc, viera vo vyššiu moc je veľmi, veľmi liečivá. Ja som robila vlastne dezertačku na túto tému, ako viera ovplyvňuje našu psychiku a je extrémne množstvo dôkazov, že človek, ktorý má vieru, žije pokojnejšie. A je na tom niečo čarovné, keď dokážeme skutočne odovzdať ten svoj zhon, to svoje trápenie sa vyššej moci. A či už tomu veríme na 100% alebo nie, myslím, že veľa ľudí neverí na 100%, lebo veľa ľudí žije často cez ľavú hemisféru, čiže logika, dôkaz, uchopiteľnosť. Ale každý, kto skutočne prešiel nejakým bodom utrpenia, sa mi páčil úryvok z filmu Eat, Pray, Love s Juliou Roberts, neviem, počkať, to bolo zo pár rokov dozadu taký veľký hit, a mala všetko, a napriek tomu sa cítila veľmi prázdna. A v určitom bode si klakla v kúpelke na kolená a začala: Bože, som tvoja veľká faninka. A nechápem, ako sa môžem cítiť takto zle napriek tomu, že mám všetko, čo som kedy snívala. A myslím, že tu je naša spoločnosť tiež. Máme stále viac a viac všetkého. Ono človek si môže hovoriť, že máme nedostatok, ale keď sa pozrieme do potravín, regále praskajú v švíkoch, naše košiky praskajú v švíkoch, keď ideme nakupovať. Oblečenie, koľko oblečenia človek dáva, či už na charitu alebo niekde daruje. Jednoducho žijeme v dobe, kde máme veľa materiálnych vecí. A teraz každý z nás si určite prešiel tým bodom, že si uvedomil, či mám alebo nemám, aj tak sa necítim skvelo, alebo to nerobí ten veľký rozdiel. Samozrejme, že keď mám kvalitný príjem, tak veci sú jednoduchšie, ale šťastným nás nespravia tak či tak. A vlastne o tom to všetko pre nás je, že sa chceme cítiť dobre, alias šťastne. A pre mňa teda je to vnímanie pokoja, vnímanie nejakej
Kristovej prítomnosti. Ja na Vianoce skutočne príjmam a vnímam túto prítomnosť inak ako počas celého roka. Takže podľa mňa sa niečo špeciálne deje v tomto období a to je to, na čo sa ja sústreďujem. Kedysi som tiež nakupovala darčeky ako besna a myslela som si, že tým dávam niečo, čo vyjadruje povedzme moje pocity k niekomu alebo starostlivosť, že si dám skutočne záležať na tom, čo vyberám alebo čo spravím, čo kúpim. Ale v súčasnosti som veľmi už otočila ten svoj prejav a skutočne ak niekomu dám darček, tak je to skôr o akcii, aby si šiel vyskúšať, ja neviem, napríklad ak viem, že ten človek má rád hrnčiarstvo alebo pracuje niečo kreatívne, výroba sviečok, tak kúpim darčekovú poukážku na takéto niečo alebo darčekovú poukážku na knihy alebo na výlety. Takže pre mňa je to týmto obdobím a ja teraz už nemám problém sa zastaviť. Mhm. Mne to príde, ako keby sme žili podľa hesla nakupujem, teda som. Veľmi Hej. dobré. A už nielen v kamenných obchodoch, ale najmä na internete. A vy sama sa čím ďalej viac zaoberáte tým, aké hrozby nám ako nakupujúcim na tom internete môžu spôsobiť aj také vážnejšie finančné problémy. Poviete nám o tom niečo bližšie? Áno, mne sa teraz vlastne v priebehu, myslím, 2 mesiacov stali také zaujímavé nepríjemnosti, ktoré sa mi nikdy predtým nestali. Nakupujem, čo sa týka teda kurzov, ja nerada kupujem oblečenie alebo vo všeobecnosti ja nerada nakupujem cez internet, lebo a keď sa mi to nepáči, tak sa mi to nechce posielať naspäť. A za B ja si tú vec, ktorú chcem si kúpiť, rada chytím do ruky materiál alebo fakt tú farbu vidieť. Pre mňa toto sú podstatné veci. Čiže ja keď som napríklad nakúpala, tak to by boli povedzme nejaké vzdelávacie veci, workshopy, kurzy a tak ďalej. A teraz sa mi vlastne stalo dvakrát, že ma niekto zúčtoval 10 eur, alebo respektíve tam bola ponuka, že za 10 eur máš niekde prístup, môžeš si pozrieť nejakú databázu. A v tej istej sekunde ma zúčtovali ďalších 29, čo vôbec nikde nebolo dodané. A tak ja som aj informovala banku, že chcem, aby sa tejto firme ohlásili a že chcem peniaze naspäť. Spísali sme nejakú požiadavku a do 5 dní ma skasírovali ďalších, myslím, 93 eur. A čo samozrejme je protizákonné, nikdy nič takéto tam oni nemali a oni sa vlastne oháňali tým, že áno, že tých 10 to bol len vstup a že vlastne po tom týždni ma skasírovali 29 ako membership, čo samozrejme som ja hneď povedala, že nič také sa nestalo, to bolo v priebehu sekúnd. A prebrali sme to, telefonovala som s PayPalom a teraz sa nič nedieje. Čiže, a toto sa mi stalo dvakrát. Pri tom druhom to bolo 300 eur. Takže povedala by som, že aj toto spamovanie sa extrémne rozšírilo. Takže definitívne by som povedala, že takéto nákupy lebo toto bolo oboje cez sociálne siete. Takže podobné nakupovanie by som si premyslela dvakrát, pretože už sa k tým peniazom človek pravdepodobne nevráti alebo nedostane, hej? Že ich nedostane naspäť. Takže definitívne preverenie si firmy a nakupovanie cez web stránku ďaleko lepšie ako cez sociálne siete.
Vlastne, čo sa deje s našou psychikou, keď my vlastne s dôverou si objednáme nejaký kurz, najčastejšie nejaký lacnejší alebo je zadarmo. A musíme tam my vyplniť vlastne aj takú našu kartičku, lebo vlastne po tých 14 dňoch, povedzme, už by sme to mohli aj zrušiť, hej, že neplatíme ďalej. My často na to zabudneme, máme niečo iné, len zrazu cink, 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 ťuk, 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 na mobile nám odchádzajú peňažky. Vy ste si to prežili. Čo sa deje s tou našou psychikou? Lebo podľa mňa veľmi veľa ľudí toto zažíva. Takýto odliv energie. Mhm. A ja by som povedala, že to je veľmi nepríjemné, hlavne z toho dôvodu, že sa cítite podvedený. Že aj keď by človek si povedal, že dobre, toto berem ako poučenie sa, a Mhm. akože môžete mi veriť, že už tak ľahko klikať na nič nebudem, ale určite, že človek zažíva taký pocit bezmoci. Že sa vlastne nemôžeme nikde dožadovať toho práva, ktoré máme, nejakého férového a mm, jednoducho založeného na legálnosti, pretože to sú často nelegálne záležitosti, ako teraz som spomenula, toto nebolo nič, čo oni navrhovali. Takže povedala by som fakt, dávať si skôr taký ten pocit, že som si to preveril lepšie. A povedzme, že ak som si zaplatil niečo a nie je to, čo by som chcel, vždy môžeme napísať naspäť. Môžeme zavolať do banky, že toto není to, čo sme chceli, napísať firme. Ja som sa vždycky stretla s tým, že firmy zvonku, zo zahraničia teda, na 98% vrátia peniaze, aj napríklad keď vás stiahne z membership. Že ste povedzme to prešvihli, nezrušili ste to raz za rok, to má účtovať a poviete, že už to nepotrebujete, alebo jednoducho, že v budúcnosti možno sa ku ním vrátite, ale či by vám vedeli oni vrátiť. A z mojej skúsenosti fakt, že 98% firiem vám tie peniaze vráti. Tu na Slovensku neviem, neviem do akej miery to tu funguje podobne. A napríklad tiež som prekvapená, keď si človek kúpi nejaký tovar a platíme kartou v obchode, tak keď chcete vyreklamovať tovar, tak vám ho nevyreklamujú, ak nemáte účet. Akože bločok, ak nemáte odložený. Čo mne príde veľmi zaujímavé, pretože cez kartu prešli vaše peniaze a vy máte evidentne dôkaz, že ste to tam kúpili, ale aj tak vám to neuznajú, pretože to nie je niekde v zákonníku asi a nemusia. Ale zase to nám hovorí o tom, ako si váži niekto zákazníka. A ak si nás neváži ako zákazníka, tak nemali by sme tam nakupovať. A taktiež ja som za zdieľanie cez reviews, ale pravdy, nie s tým, že chceme niekoho ukrivdiť alebo uškodiť mu alebo potrestať, ale že chceme napravu, že chceme napraviť systém, akým sa tu nakupuje. Tiež som mala veľmi takú zaujímavú skúsenosť s okuliármi, ktoré som nakupovala a ktoré mi vyrábali v jednej firme. A veľmi, veľmi neprofesionálny prístup tým vlastne, že tam boli nejaké sklá, zlé a tak ďalej. Nechcem sa v tom rozpitvávať, ale bola som veľmi prekvapená, že si zamestnankyňa dovolí povedať, že mi nedá manažera, že sa s manažerom nemôžem rozprávať, a ani konateľa. Jednoducho vám povie, že nemáte na ňoho kontakt a nedám vám kontakt. Čo protizákonné, pretože keď si vy požiadate manažera, tak automaticky by vám to malo byť poskytnuté. A až keď som povedala, že dobre, tak sa budem sťažovať výrobcovi, tak mi povedala znova pani, že nemáte kontakt na výrobcu.
Na čo som ja reagovala, že mám názov na krabici, pretože to boli drahé okuliare, talianské a som jej povedala, dobre, skontaktujem ich. Až potom sme sa začali inak rozprávať, až potom mi povedala, že no, že však nech teda prídem a akože nejako to vyriešime. No ale vlastne to zase ilegálne, veľmi neseriózne správanie sa a ja som si našla cez živnostenský, som našla konateľa a potom som vlastne kontaktovala konateľa s tým, že toto sa u nich na prevádzke deje. A no nakoniec sme mali veľmi zaujímavú komunikáciu a vlastne potom mi bolo vyhovené. Čím chcem znova povedať, že máme práva a vlastne by sme sa všetci mali ich dožadovať, keď sa nám takéto niečo udeje. Že nenecháme to len tak, aby sa to dialo ďalším ľuďom. Pre mňa vždy bolo veľmi dôležité pomáhať férovosti, ak môžem. A ja sa nebojím postaviť za svoje práva, ale ja som si predstavila, taká starka tam bola zrovna vtedy, keď som ja nakupovala a kupovala si nové sklá a 300 eur zaplatila z dôchodku. Akože keď sa my, ktorí vieme sa postaviť za seba, ktorí si vieme pozrieť zákony, práva, vieme si vyhľadať majiteľov, ak to my nespravíme, ako to chudáci takíto starky môžu potom oni riešiť. Taktiež ešte toto spomeniem, lebo to je tiež veľmi podstatné podľa môjho názoru. Bola som tu v Tesku a človek, ktorý nás účtoval, jednoducho nám povedal, že nie, že teraz musíme ísť všetci na checkpoint, že sa my máme sami ísť naúčtovať tam k prístrojom. A že oni už majú také pravidlo, že ak si nekupuje niekto tovar, ktorý má on za sebou, tak vlastne všetci sa musia ísť tam účtovať. A znova bola tam nejaká cez 90-ročná pani, ktorá samozrejme chudinka očakane ťažko prišla do potravín a teraz on ju postaví pred takúto mašinu, čo ona samozrejme nevedela obsluhovať, chudera vystresovaná, tak my sme to tam potom pre ňu robili. A znova napísala som review, chcela som sa sťažovať manažerovi, alebo respektíve som chcela, aby bolo jasné, že toto odmietam a ak to na tom budú trvať, tak tam nakupovať nebudem. A človek si môže mysleť, že no, čo koho to zaujíma, však to je jeden človek. Nie, to je prvý človek. Nie jeden, prvý. A vlastne potom som spravila review, kde som toto odmietla a vlastne kde som sa dožadovala toho, že takéto niečo my nemôžeme robiť ľuďom, ktorí sa doslova boja technológie. A taktiež v akej spoločnosti si volíme žiť, že nám budú odmietať obsluhu človekom. Mať možnosť účtovať sa na samoučtovacích checkpointov, fajn, dobre, ale aby nám odmietli to, že nás fakt môže človek naúčtovať, tak to si myslím, že je veľmi neuveriteľné. A na základe toho verím tomu, že toto nové pravidlo v Tesku zrušili. Hej, pretože sa viacerí ľudia potom ohlásili. No áno, a nám to aj ako kupujúcim chýba ten ľudský kontakt, nie úsmev na predávačku, keď sa s ňou človek pokomunikuje, keď si poprajeme dobrý deň, keď sa opýtame, ako sa má, keď povieme, aké je vonku počasie. A teraz so strojom sa človek neporozpráva. Druhá vec je, že tá digitalizácia, tá technika ešte nie je dokonalá, zlyháva, pokazí sa. Tým pádom človek môže mať napríklad v Tesco alebo v Lidli bloček, ide sa s tým čiarovým kódom ide k rampe, že si otvorí, neotvorí si. Takže my vlastne momentálne riešime problémy, ktoré sme doteraz vôbec riešiť nemuseli, len kvôli tomu, aj keď ja som nadšenkyňa digitalizácie, ale len kvôli tomu, že ten stroj nás ďalej nepustí a bude to čoraz viac. Hej. No. Idete niečo robiť?
To je podobné ako s umelou inteligenciou. Áno. Dokáže byť veľmi, veľmi nápomocná. Veci, ktoré nám by trvali hodiny, ona dokáže spraviť za pár sekúnd. Určite môže byť veľkou pomôckou, ale taktiež tým, ako sa vyvíja, uvidíme, kde budeme za 5 rokov. Koľko z tých prác, ktoré robili ľudia, bude robiť len technológia. Takže všetko sa bude radikálne, radikálne meniť. A tu som počula takú veľmi zaujímavú prednášku o tom, aké dôležité je byť multifunkčný. Aké dôležité je učiť sa robiť rôzne veci. A samozrejme, remeslo bude veľmi, veľmi podstatné zase. Hej. A ľudia, ktorí vedia pracovať s rukami, tí budú vždy nenahraditeľní, alebo uvidíme ešte, ako sa robotika vyvinie, ale zase to predpokladám, že nebude fakt nahradzovať úplne všetko. Ale čo sa týka týchto kombinácií, tak vlastne, že nám umožnia, aby sme dokázali byť flexibilnejší a rovnako tak budeme sa môcť presúvať okolo sveta tak, ako nám bude vyhovovať. Vlastne všetky tieto nové generácie už pracujú online, dokážu si zarábať radikálne väčšie peniaze ako povedzme moja generácia alebo generácia, ktorá bola predo mnou, že tam vlastne nie je taká tá technická gramotnosť ako teraz keď sa pozrieme na mileniálcov, vlastne, že tí sa narodili s intuitívnym používaním prístrojov. To pred dieťa v dnešnej dobe položíš tablet a to ti ukáže funkcie, ktoré si ty ako rodič ani neuvedomil alebo nevšimol, ale to dieťa príde ťuk a už mu to všetko krásne fičí. Takže hej, ja som tiež zástanca rozvoja a napredovania, aj tak sa tomu neubránime, takže ide skôr o to, ako sa s tým zžiť, ako to využiť čo najlepšie a ako skutočne mať tú odvahu rozvinúť si ten náš potenciál, skutočne využiť tie veci. A myslím si, že šiestý zmysel a intuícia vlastne bude to, čo nás bude vo veľkej miere odlišovať od umelej inteligencie, keď si to pozrieme ako napríklad prečo niekto má zamestnať programátora, ak mu toto môže spraviť umelá inteligencia zdarma. Hej, tak vlastne ten šiestý zmysel a tá inovatívnosť, čo sa týka spájania cez taktiež umelecké oko alebo podobnými kvalitami, tak to je niečo, čo nám pomôže skutočne žiť s tým lepším pocitom. Čo je to ten šiestý zmysel? A máme ho všetci? Dobrá otázka. No šiestý zmysel je videnie za roh, ako to nazval Einstein. A je to niečo, čo zase každý z nás zažíva. Komu sa nestalo, že ráno vychádza z domu a napadne ho, že si zobere dážnik. Pozrie sa z okna a povie si, neprší. Len aby o 10 minút neskôr si uvedomil, bože, na budúce musím počuť ten inštinkt, ktorý prišiel. Zase veľa vedy je zameranej na potvrdenie šiesteho zmyslu alebo intuície. A tu je veľmi veľké spojenie so srdcom, so silou srdca. A spomeniem napríklad jeden výskum, kde bol účastník, ktorý sa pozeral na obrazovku a tu sa striedali obrázky.
Pozitívne, negatívne, pozitívne, negatívne. Bolo to randomne, čiže náhodne vyberané. Ani ten programátor alebo ten, čo ovládal počítač, to nevedel, čo bude následovať. Takže tam nebol žiaden podobný vplyv. A človek má za každým reakciu. Keď vidí pavuka, povedzme, tak má nepríjemnejší pocit, ako keď vidí východ slnka. Alebo horiaci plamen, vatru. Čiže každý človek má veľmi podobnú reakciu, čo sa tohto týka. To je ako mimika. Každý sa tvári rovnako pri strachu, hej, keď len na pár sekúnd. To je univerzálne pre každé telo a pre každého človeka. A tu vlastne zistili, že meraním srdca a meraním funkcií srdce reagovalo na obrázok predtým, ako ho oči videli. Čiže meraním srdca zistili, že srdce vždy reagovalo o pár sekúnd predtým, ako obrázok naskočil. Tam bol obrázok, potom prázdna obrazovka, ďalší obrázok. A vlastne, že srdce malo vždy tú správnu reakciu na to, či išiel ten príjemný obrázok pre daného človeka alebo nepríjemný. A toto je vlastne šiestý zmysel. To je veľmi zaujímavé. Ja som si napríklad všimla sama na sebe, že keď idem k lekárovi, tak už vidím na lekárovi, či ten šiestý zmysel má alebo nemá, či sa mu to vyvinulo za tie roky, čo on tam je. Takže hovorím, nie je zubár ako zubár. A najmä u zubárov som si všimla, že niektorí majú úžasne vyvinutý tento šiestý zmysel a dokážu zachrániť zuby, na ktorých ja bazírujem, lebo mne moja starka vravievala, vždy si dávaj pozor na zuby, aby si nemusela mať tretie. Takže ten šiestý zmysel je naozaj veľmi dôležitý pri lekárov, dokážu zachrániť aj život. Určite, určite. Ja verím, že ten šiestý zmysel je za A u každého človeka, iba že je v inom stupni vývoja, povedzme. Niekto sa s tým doslova narodí. Ja som sa narodila s tým, že som ho mala veľmi, veľmi aktívny, čiže od malička ja som vnímala tie veci, ktoré neboli viditeľné, ale vlastne na veľké, veľké percento úspešnosti, že tam bolo to vyciťovanie a rôzne iné veci. A taktiež ten, čo si ho chce zosilniť, spraví tak, že povedzme s dážnikom príklad. Dobre, aha, uvedomujem si na budúce, keď siahnem po dážniku, tak si ho zoberem, lebo sa mi toto nedieje každý deň, že ma napadne dážnik. A tým vlastne ja otváram dvere šiestemu zmyslu. Že že ho prestanem utlačať alebo hovoriť, že to je hlúposť, ale jednoducho poviem, OK, tak mi ukáž, aké máš schopnosti, čo môžeš pre mňa spraviť. Toto som si všimla sama na sebe v poslednom čase, že tá prvá myšlienka je tá správna a ako náhle ju ráciom potlačím, tak aj tak dôjdem neskôr na to, že som to mala urobiť, že som si naozaj ten dážnik mala zobrať. Je to zaujímavé, naozaj je to veľmi zaujímavé. Takže pozor na tie myšlienky a mali by sme mať k nim zrejme úctu, lebo nás vedú. A vy sama ste senzibilka, aj čo sme sa my pôvodne rozprávali, ste hovorili, sa treba naladiť na niektoré veci, ako keby okolo nás existovalo, neviem, či to je nejaká sieť, alebo energetická sieť, alebo čo. A prečo to funguje? Prečo to naladenie funguje? Funguje to, lebo to je kvantová fyzika. Čo Ono je to to nemôže... Aha, nemôže to nefungovať, lebo je to súčasť sveta a existencie. Ide skôr o to, ako sa napojím, alebo vedieť, hej, ako sa napojím. Pretože ako pri všetkom, ak príliš tlačím, tak to vzdialujem. Ak mi na tom príliš záleží, alebo na tom lipnem, tak vlastne ja to nenechávam dýchať. A vlastne tým
Ono to tam už môže čakať na mňa, pretože povedzme som mala každý druhý moment, kedy som si na to pomyslela, bol pomyslenie správnym spôsobom. Ale každý ten prvý, hej, čiže keď som robila každý druhý a každý prvý, tak tento zase brzdil. Čiže toto je jeden z dôvodov, prečo si človek nevie na 100% vytvárať to, čo chce. Lebo to mieša s tým, čo nechce. Alebo, hej, má ten dobrý pocit, povedzme, že keď sa fakt cítim dobre, pozriem sa na východ slnka, krása, a povedzme, že teraz ma napadne, bolo by to super pozerať sa na tento západ v čiernej Audi TT. Hej, že vlastne, že pri tom dobrom pocite to dokážem iba tak ako keby ešte skrášliť tým, že a to by bolo úžasné, keby to ešte bolo takto. Čiže to je to tvorivé, ale povedzme, keď mám myšlienku, nič nefunguje, lebo to tu Audi TT ešte stále nemám. Čiže vlastne to je, že zladím sa s tou kvantovou fyzikou, alebo kvantovým polom, viem, že to tam je, viem, že to je na dosah, ale vlastne tým, že nemám tú vytrvalosť, nemám tú ľahkosť, že to nedokážem iba tak odovzdať a nechať prísť, tak vlastne tým tlakom vystupujem z toho kvantového, prestávam tvoriť na základe toho, čo si želám, ale začínam tvoriť na základe spomienok. A pamätáš si, keď si niečo chcela, aj toto nevyšlo, nevíde to. Takže zbytočne sa trápiš nad tým, zbytočne sa snažíš. A čiže toto vlastne je ten tanec, ktorý čím viac pochopíme a precítime, tak tým viac vlastne dokážeme vedome tvoriť. Či už sú to ľudia, ktorých si vlastne dokážeme cez túto sieť ako keby prilákať tým, že si volíme ľudí, ktorí sú v miery so sebou, v miery so svetom, ľudí, ktorí chcú pre každého to dobré. Čiže ide o to, že nám to prospeje a im to prospeje. Keď je to win-win, čiže vyhrať pre každého, vtedy to ide ďaleko, ďaleko ľahšie. Taktiež, keď sa bavíme o šiestom zmysle a tom tvorení alebo manifestovaní, tak vlastne ak to nechávam prísť to, po čom túžim, alebo čo si chcem skutočne v živote zrealizovať, tak si uvedomím, že to potrebujem mať trošku viac vydefinované. Že to potrebujem mať pomenované. Čo to je? Čo chcem magnetizovať, hej? Lebo je niečo iné, keď poviem, no, všetci ľudia sú, povedzme, manipulujúci. Hej? Niekto môže mať taký postoj. A teraz má jeden z týchto postojov a popri tom sa snaží nájsť tých dobrých spolupracovníkov, hľadá prácu, a stále ho to z tej práce odniekal vystrčí, povedzme, veľa ľudí má ten zážitok a postoj, že mali zlé vzťahy s kolegami, povedzme. A čiže on si môže prijať, on môže vysielať, on môže pracovať v kvantovom poli, koľko chce, ale ak má presvedčenie, že všetci ľudia sú takí a onakí, tak jednoducho toto je to podvedomé presvedčenie, ktoré mu priťahuje týchto ľudí, lebo tam má silný emočný a energetický náboj. Takže toto, keď vlastne si človek uvedomí, vypustí to, prepíše to, začne žiť s ďaleko väčšou ľahkosťou. A tie veci skutočne dokážu prichádzať neuveriteľne ľahko. Veď koľkokrát sa vám stalo, že ste si niečo len tak zľahka zapriali, ale nebola to taká veľká veda, tak ste sa nad tým moc nezamýšľali, ale len bang, bang, bang a už to k vám plulo, prichádzalo. Ako keby mi to patrilo. Presne stať. Veľakrát sa mi to stalo, áno. Ale veľakrát sa mi stalo, že som dostala aj to, čo som nechcela. Kvôli tomu emocionálnemu náboju
Ale zrejme tieto priania môže ovplyvňovať aj tá trauma z detstva. A hovorí sa, že kto mal ťažké detstvo, má potom ťažký život v dospelosti a dá sa aj na tomto pracovať, aby ho mal aspoň o niečo ľahšie, lebo tie nastavenia z detstva fungujú hlboko, zrejme v podvedomí a neviem, kde ešte v akých sférach. Určite, určite. A to je v podstate základ terapie podľa môjho postoja alebo môjho vnímania. Vidieť, kde som, hej, pozrieť sa na svoju realitu a napríklad si človek môže spísať, dobre, ľudia, aké typy ľudí stretávam, ako často, čo by som chcela a teraz, OK, prečo sa to nedeje? Čo sú moje presvedčenia? Hej? A vlastne touto formou človek potom vidí to, čo sa mu v realite deje s ľuďmi a potom sa to dokáže spojiť s tým, čo mu verí o ľuďoch. A to platí úplne pri alebo každom životnom pointe, tom bode, povedzme financie. Človek môže jednoducho snívať, predstavovať si, chcieť, robiť na tom, aby zarábal viac, aby ľahko zarábal, aby ľahko prijímal, aby mu tie peniaze jednoducho prúdili. Ale stačí to, že keď bol malý, videl niekoho, povedzme, kto bol veľmi finančne úspešný a videl, že niečo negatívne robí. A teraz on si mohol ako dieťa spojiť. Ľudia, ktorí majú peniaze, sú zlí. Lebo sa správal zle. A teraz vlastne to podvedomie jeho chráni vlastne tým, že tie peniaze mu nedá, lebo on v tej časti seba, v tom malom tieniku, verí, že keď by mal takto ľahko peniaze, tak by sa z neho tiež stal zlý človek. Takže toto sú najčastejšie rôzne traumy, sú najčastejšie tým dôvodom, prečo ľudia nedostávajú, netvoria, nezažívajú taký svet, po akom skutočne túžia. A ako hovoríte, dá sa to vlastne všetko pretransformovať. To je ako keby sme si uzavreli tú tému, že prečo terapeut, alebo psychológ, alebo coach, liečiteľ, čokoľvek ľudia robia akoukoľvek formou, alebo doktori. Čokoľvek tí ľudia robia pre pomoc iným, preto je dôležité, aby sa vyznali v rôznych oblastiach, pretože vtedy dokážu mať ten celostný postoj. Napríklad príde za vami niekto, kto, ja neviem, chce napríklad zarábať viac peňazí. Tak samozrejme, ak ja ovládam psychosomatiku, ak ja dokážem vnímať tvoje pocity, keď sa začneme rozprávať o nejakých zážitkoch z detstva, tak vlastne dokážem vnímať, kde máš ten blok a vlastne vďaka psychosomatike a nejakým metodám k prepisu týchto záznamov to dokážeme takto ľahko prepísať. Nehovorím, že vždy, ale vo veľkej miere, hej, samozrejme, že záleží zase na tom, aké dlhé tam boli traumy, koľko sa tomu človeku dostávalo nejakej rovnováhy, či mal niekoho, kto ho skutočne vedel podporiť a milovať. Lebo veľa ľudí fakt nemalo tú formu lásky, ktorú potrebovali. To neznamená, že nás rodičia nemilovali, iba že nás milovali inou formou. Máte ľudí, ktorí milujú tým, že vám kúpia darčeky. Máte ľudí tých, ktorí vám rozprávajú, že vás milujú. Máte ľudí, ktorí sú dotykoví, čiže vás objíma. A teraz, ak niekto potrebuje cítiť lásku cez tón hlasu, cez oči, cez objatie a vy mu kupujete nové šaty a peknejšie topánky a posielate ho na balet, že mu zaplatíte, ten človek sa necíti milovaný. Mhm. Čiže
on vlastne sám sebe potom dáva lásku formou, ktorú mu dával ten rodič. Čiže on sa ani sebou necíti milovaný. A teraz si predstavte, keď toto prepíšeme, že nedávam si už lásku tou formou, ako mi ju napríklad mama dávala, ale dávam si tú lásku formou, ktorú ja potrebujem. Čiže nie, povedzme, že sa ma snažila motivovať kritikou, čiže ja som sa naučila sebe lásku prejavovať kritikou, ale že prepíšem nie kritikou, ale prijatím a objatím. Mhm. A vlastne tým to dokáže byť fakt, že jedna zmena, ale to dokáže vlastne ako reflektor žiariť na všetko, pretože keď si zobereme postoj k sebe, či dokážeme si sami dať lásku, to je podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí, lebo to je spojené so sebahodnotou, s tým, že si niečo zaslúžim alebo nezaslúžim, tým, že všetko je možné alebo nie je. Vlastne celá tá perspektíva o svete a o živote. Pretože keď sa naučím milovať, tak dokážem potom prepísať to, že aj svet ma môže milovať. Ale ja nemôžem prepísať to, že sa cítim neprijatá, ak sa ja neviem ešte prijať. Hej, čiže tá trauma je veľmi fascinujúca, alebo tie pozostatky, alebo ako to funguje cez to podvedomie a pamäť a samozrejme generačné traumy, to je celá ďalšia story, že vlastne 7 generácií sa trauma prenáša, alebo zvyky v DNA, závislosti. Ja neviem, povedzme, že niekoho prababka bola mníška a zbavovala sa peňazí, pretože tie znamenali, že nepôjde do neba, tak ten človek 7 generácií potom sa môže stále čudovať, že prečo zažíva skvelý pocit, keď vyprázdni peňaženku. Aj taký býva, hej. Hej. Ešte máte Hej. nejaký taký zaujímavý príbeh, lebo viem, že robíte tie rodinné konštelácie a musíte ísť aj do predkov, prapredkov. Sú ešte nejaké také zaujímavé príbehy? No, môžem o mojom povedať iba, že som mala biznis v Británii a keď som mala, povedzme, nejaký úspešnejší deň alebo čas, tak som mala plnú peňaženku hotovosti, myslím, hej. A na druhý deň som si spravila výlet do mesta. Ako prichádzam s plnými taškami, položila som tašky a čakala som na zelené svetlo na semaforoch a otvorím peňaženku a teraz videla som, že všetku hotovosť som dokázala minúť. A pamätám si ten šibalský, nevinný úsmev a tú hlbokú radosť, že sa mi to podarilo. Tak som sa hneď tak zastavila a hovorím si, OK, Houston, máme problém, toto vysvetľuje veľa. A vlastne ja tam presne, že mám tieto, či už karmické, pretože robím aj regresku, minulé životy a vlastne ja tam mám takýchto mníšských životov zo pár. A takže oni si tiež spravia na nás zaujímavú jazdu, by som povedala, že sa môžeme snažiť o niečo, ale skutočne, ak nepochopíme určité veci, pretože rodinné konštelácie je veľmi hlboká a terapeutická práca s rodinnými a generačnými traumami, alebo nastaveniami, to nemusia byť, že traumy, ale že sa tam človek tak dosť dokáže uvedomiť. A samozrejme, že tým, keď sa to ešte dokáže spojiť s psychosomatikou, ktorú ja robím, tak to dokáže byť ešte efektívnejšie, pretože jedna vec je, že niečo dokážeme si uvedomiť, alebo dokážeme niečo cítiť.
môžeme to aj vyplakať alebo vykričať, záleží od toho, že čo to je. Ale je niečo úplne iné, keď použijeme súčasne psychosomatiku, ktorá vlastne nás dokáže dať do toho bodu, že dokážeme vynulovať daný pocit. Tu by som povedala, že to bere do druhého levelu úspešnosti. A potom je ešte ďalšia, ktorá napríklad je zvuková terapia. Hej? Keď sa súčasne robí aj zvuková terapia, povedzme ladičky alebo kryštálové poháry, gongy a tak ďalej, ktoré sú určité frekvencie a oni vlastne dokážu vynulovať to, čo je aktívne. Hej, povedzme, že človek cez konšteláciu zistí, v čom je problém, potom psychosomatikou to dokáže zažiť plnšie. To je vlastne taká práca na tom vnútornom, na svalovej hmote. Vlastne tie emócie a energie sa zachytávajú v tom tele, v svaloch, vo vode, v organizme, čiže v tekutinách. Cez tú psychosomatiku to dokážeme uvoľniť, ale tou zvukovou terapiou my to dokážeme ešte zo záznamov z aury vynulovať, vyčistiť. Hej? Lebo to je ten priebeh, že niečo ide znútra. Povedzme, že si niečo uvedomím, teraz cítim smutok, teraz príde psychosomatika, ono to dostane, že to ide von zo svalstva, ale teraz povedzme, že to často zostáva okolo. Hej? Preto sa nám často po nejakej hlbokej práci zjavujú v úvodzovkách tie isté problémy veľmi intenzívne. A teraz máme zase dve možnosti, ako na to môžeme zareagovať. Môžeme povedať, pozri sa, vôbec to nefungovalo, lebo to vidím zas. Čiže ja to ako keby udržím tým, že odmietnem, že to bolo vyčistené. Alebo môžem povedať, odchádza to. Keď poviem, že to odchádza, zoberte ten rozdiel. Vlastne ja poviem, že to odchádza a teraz ja uznám, že dobre, toto už nie je reakcia, ktorú si ja volím. Nechávam to odísť. Odovzdávam to, nedaj Bože, že vyššej moci a to už je úplne, že perfektné. Takže to mi príde ako ten syndrom bieleho plášťa, keď prídete k lekárovi na kontrolu, vy sa cítite strašne chorí a on mávne rukou a povie, ale to už je zdravé. A pritom to miesto ešte nie je zdravé. Potom sa ráno zobudíte a ste úplne v poriadku. Že možno, že je fakt dobré, že nám vie pomôcť aj niekto druhý. Napríklad taký psychológ, hej? Lebo my ľudia máme na seba veľmi veľký vplyv, si myslím. A najmä ak toho druhého, ja ako povedzme človek, čo má problémy, považujem za kompetentného, že môže pomôcť mi zvládnuť tie moje problémy, hej, lebo asi nie všetko si dokážeme vyriešiť sami, zrejme. Určite. To je práve prečo ja som začala, alebo jeden z dôvodov, prečo som začala robiť tieto podcasty. Účelom je asistovať trochu ľuďom s tým, ako si hľadať niekoho, s kým chcem pracovať, na čo sa pýtať, čo vôbec môžem si mysleť, že niekto môže mať. Lebo niekedy si ľudia fakt myslia, že musím, akože dobre idem k psychologovi, tak akože idem k niekomu, kto iba vyštudoval psychológiu, lebo chcem, aby to bol iba psychológ. Teraz sa pozrieme na to, prečo to chcem, aby bol iba psychológ. Hej. To máte, ako keď máte v súčasnosti je veľa liečiteľov, ľudí, ktorí robia, neviem, za aurou a s kadečím, teraz je veľa týchto komodít rôznych. To sú doktori, hej, ja poznám veľa doktorov, ktorí robia, prešli, rekvalifikovali sa jednoducho, ale vlastne majú, to nie, že to, že bol doktor, ho dalo teraz do, neviem, horšej pozície ako povedzme nejakého liečiteľa, terapeuta, ale naopak, že on má vlastne tú komoditu so sebou, on má tú vedomosť, ten zážitok vo vedomí, tie rôzne veci, tie skúsenosti, ktoré sa v ňom odrazia, ako bude robiť akúkoľvek inú prax. Čiže a tu samozrejme je veľa vedeckých dôkazov
o tom, ako práca s energiou napríklad je efektívna pri liečení. Ako to je už toľko výskumov vo svete, genetiku si vieme prepísať, lebo je to o prostredí. Není to len o tom, čo sme zdedili, ale vlastne, že čo my udržujeme aktívne alebo čo my dokážeme vypnúť. A to je napríklad to, ako myslím a čo cítim. To ovplyvňuje DNA. Znova, to je fakt, ktorý je známy vo svete 50 rokov. Doktor Lipton, ktorý prednáša na Stanforde a Harvarde a v najlepších univerzitách, napísal knížek na Slovensku. To bol jeden z prvých kníh, čo boli takéto duchovná veda, ja by som ich nazvala. Takže to sú není žiadne novinky, ale samozrejme farmácia a celý medicínsky systém sa veľmi dobre stará o to, aby doktor nemohol si dávať akékoľvek iné formy pridružnosti, ja neviem, napríklad terapeutické, liečiteľské a podobné, že práca s energiou, a pretože im zoberú licenciu a aj keď to je dokázané, hej, ono to už je vedecky dokázané, ale oni im povedia, to akože viem z praxe, že to tak jednoznačne je. To sme dokonca na prednáškach ešte v Británii mávali od jedného doktora, lebo vlastne on robil aj pre farmáciu a potom bol doktor a vlastne potom si tam pridružil akupunktúru a podobné. Čiže on sa musel zdať licencie doktora, aby mohol robiť akupunktúru a reklamovať si to. A teraz ako s tým vlastne tento už zabehnutý mainstream, tieto inštitúcie, ktoré samozrejme na tom krásne zarábajú a nechcú, aby prišla, ja neviem, liečba elektrikou. Hej, to bol Tesla, vymyslel prístroje, ktoré boli v nemocniciach ešte v tých časoch, neviem dokonca, či on ešte nežil náhodou, alebo krátko po jeho smrti, vlastne, že boli používané, ale samozrejme tým, že boli efektívne a farmácia tým strácala, tak to zrušili. Prečo? Lebo môžu. A teraz čo oni spravili? Oni povedali doktorovi, dobre, chceš pridružiť toto, musí to byť vyskúmané. Dobre, teraz už to majú vyskúmané, majú to všetko podložené vedecky. A oni povedia, ale za túto licenciu ty nám musíš dať dopredu 1 000 000 libier. Čo samozrejme, kto si môže dovoliť. Takže tá kombinácia schopností je skvelá a vlastne keď si dokážeme nájsť, taktiež aj vďaka tomu 6. zmyslu a intuícii, taktiež vďaka logike a taktiež vďaka rozhovoru s niekým. Povedzme, že človek hľada nejakého terapeuta, ktorý by mu vedel pomôcť, tak netreba sa otáľať a skutočne si spraviť telefonát, rozhovor, spýtať sa, na čo chcem, vycítiť si, ako sa cítim z toho človeka. Ešte lepšie, keď sa dá, ak je to napríklad cez online, chvíľku skypovať, lebo keď niekoho vidím, tak si dokážem taktiež načítať, že pomôže mi tento človek. Akože je ten najlepší, čo mi teraz pomôže. A teraz ak cítim, že aj áno, to nie je áno. Aj áno, nie je áno. To je buď áno, alebo nie. Čokoľvek je medzi, je nie. Takže by som sa fakt, že nehambila, necítila by som sa nejak zvláštne, že chcem si najskôr pokomunikovať. Pokomunikujem, taktiež nerozhodnem sa hneď. Vyspím sa na to. Spíšem si, čo som navnímal. Hej? Pretože je to veľmi dôležité, komu sa zverím. Môže nás taký psychoterapeut alebo psychológ aj pokaziť? Alebo hodiť dole nižšie, ako sme boli? Záleží od toho, aký sme. Lebo niekto si tie veci nebere k srdcu, ale niekto iný môže. A zopárkrát sa mi stalo, že povedzme som robila párovú terapiu
a predtým, ako prišli ku mne, povedzme, chodili k dvom rôznym terapeutom. A oni im dávali úplne oddielne alebo odlišné rady. Úplne odlišné názory. Čiže oni prišli domov a no nie, môj terapeut povedal, že toto ty a teraz nie, môj terapeut povedal, že to je tvoja chyba a tak ďalej. Čiže preto hovorím, že je veľmi, veľmi dôležité si vybrať, lebo je to obrovský vplyv, je to obrovský... A keď sme zraniteľní, keď sa cítime stratení, tak sme veľmi často ovplyvniteľní. Čiže fakt, hľadala by som vždy niekoho, kto sa snaží priviesť nás naspäť k sebe. Mňa zaujalo, Janka, to písanie. Vy hovoríte, že si to človek má napísať. A prečo napísať? Lebo napríklad už je teraz taký trend, že údajne deti sa už nebudú učiť písať v budúcnosti rukou, ale budú písať na tabletoch, na počítačoch, ale vy hovoríte, napíšte si to, hej. Možno, že kto vie kresliť, by si to mohol aj nakresliť. Hej, takže vysvetlite nám, že prečo nestačí iba myslieť, rozmýšľať. Pretože, Cítiť. pretože myslenie je veľmi abstraktné. A každý, kto má skúsenosti, či už si písal o pocitoch, alebo o zámeroch, afirmácie, alebo napríklad mind mapping. Ja veľmi rada robím mind mapping, vlastne, že si dám do stredu topik, ktorý si chcem rozkuskovať a robím si z toho odnože a vlastne tam si dávam body. Hej? A keď chcem ešte ten bod rozvinúť, tak sa zase rozviniem. A vlastne toto mi dá úplne iný level vnemu, pretože v hlave, keď sú tie myšlienky, tak sú všade. A teraz tá myšlienka príde, my ju chvíľku zachytíme, chvíľku sa s ňou pohráme, potom nám príde ďalšia myšlienka, ďalšia. A teraz koľkokrát sa nám stalo, že sme sa nad niečím zamýšľali do aleluja a stále nevieme. Hej, stále sme sa nerozhodli, stále sme sa neposunuli, hej. Niekto to má aj pri vzdelávaní. Ja taktiež, keď som išla na nejaké skúšky, testy, tak ja som sa najlepšie učila tým, že som si niečo napísala zo párkrát. Mhm. A dokedy som ale na to prišla, tak stále som to musela omielať, ďaleko dlhšie mi to trvalo sa naučiť. Ale fakt, že ak som začala písať, tak mi to išlo ďaleko ľahšie do hlavy a že som to fakt dokázala rozpomenúť hocikedy. A čiže toto písmo je extrémne dôležité a dá nám výsledok. Hej? Napíšem si A plus B rovná sa AB. Keď to mám iba v hlave, abstrakt, keď to mám na papieri, je to ako keby zhmotnené. A samozrejme, písanie rukou alebo kreslenie, malovanie je veľmi dôležité pre mozog, pretože vtedy používame úplne iné časti mozgu. Keď píšem, ako keď klikám, hej. To keď si aj človek vyskúša teraz, že keď klikám, tak ja cítim aktivitu tu, hej. Ale keď píšem, tak ju vlastne cítim viac menej tu. Hej, že je to prepojené skôr s tým prefrontálnym lobom, ktorý je zodpovedný za rozhodovanie, za logiku, jazyk. Čiže aj cez to písmo často dokážeme využiť alebo použiť presnejšie slova. Takže myslím si, že také niečo by ani vôbec nemalo byť schválené, aby sa deti prestali učiť písať, akože čo to je za vôbec nezmysel. A všetci, čo môžu protestovať, myslím si, že by mali, pretože už keď to zase prejde, zrušiť to na Slovensku bude úplne iná šlamastika, ako keď teraz ľudia jednoducho budú protestovať. Dobre, vzdelávate moje deti, nesúhlasím. A treba ísť vyššie s takýmito vecami. Máte deti z ADHD, treba sa dožadovať toho, čo to dieťa môže mať, aké môže mať pomocky. Máte určité levely alebo stupne
ktoré povedzme, že ak dieťa má problém s písaním a čítaním náraz, hej, že si vlastne nevie to uvedomovať, že dokáže rýchlo čítať, ale si to nevie uvedomiť, hej, a naopak. Čiže to zase je o spojeniach v mysli, ale povedzme, že veľa takýchto detí má povolenie používať tablet, hej, napríklad, lebo oni to po sebe neprečítajú, keď niečo Áno, napíšu. áno, áno. A veľa ľudí, ja som mala fakt klientov, ktorí nemali problém sa ohlásiť, majú silnú autoritu, ale jednoducho nevyužívali to, že ich dieťa malo povolený tablet v škole. Teraz to je opak toho, čo ste vyhovorili, ale chcem tým povedať, aké dôležité sa dožadovať a domáhať toho, na čo máme právo, a potom vlastne si dožiadali to, že ten syn mal schválené a mu dali tablet do školy, jemu sa o 30% uľavilo. Mm. Že on chodil potom do školy s ďaleko menším stresom, pretože keď si to zle zapíše, hej, že on to nevie po sebe prečítať, ako sa to má potom učiť, chudia malé. Takže myslím, že vo všeobecnosti treba sa ohlásiť tam, kde máme právo. Treba si zistiť, aké máme práva. A v dnešnej dobe je veľmi jednoduché si naťukať umelú inteligenciu a zistiť si, jasne, nehovorím, že vždy má pravdu, to nehovorím. Môže sa tam aj zatúlať nepravda, to zase na to pozor. Určité veci si treba preverovať, ale určite vie dať veľmi dobré návrhy, kde si môžete zistiť, aké sú práva. Teraz riaditelia v školách majú extrémne otvorené právomocie a tam by som išla. Tam by som si žiadala podobné pomocky a podobné asistencie a pochopenie. Áno, samozrejme, keď sú to deti, ktoré potrebujú asistenciu a pomôcky, kde im pomôže písanie všetkými prstami, tak to je samozrejme, že iná situácia. Mňa Mhm. ešte zaujalo, spomínali ste regresnú terapiu, tá je neustále veľmi moderná. Čo je to tá regresná terapia? Je to v podstate mapovanie určitého pocitu. Čiže dá sa tam ísť rôznymi spôsobmi, ale povedzme, keď by sme chceli cez psychosomatiku si pozrieť určitý pocit, určité nastavenie, tak vlastne to dokážeme zmapovať, čo nám ukáže, a taktiež sa tam používa hypnóza, dá sa to robiť rôznymi formami, ale dá sa aj čisto cez víziu, záleží od toho, s kým pracujete. Ja vidím tieto veci od malička, takže nie som zástanca toho, aby ľudia naháňali regresnú terapiu zo zvedavosti, čo si myslím, že sa často deje, ale je to veľmi nápomocné, ak sa nám ukazuje niečo z iného života alebo z detstva. Povedzme, že niečo nevieme odstrániť inou formou, tak vlastne to vieme zmapovať. Hej, vieme zmapovať, kde je zdroj, kde to vzniklo, a vlastne ten človek samotný to dokáže vidieť, to dokáže vnímať. A vlastne týmto dokážeme znovu rozuzliť. Vlastne môže to byť fakt strach s pavúkou napríklad. A nemali sme žiaden zážitok, ktorý by sme si pamätali. Tak to vieme zmapovať cez ten strach, kde bol ten zrod. Ale veľa vecí sa nemusí cez toto riešiť. Myslím, že sa ďaleko viac vecí s tým rieši, ako by sa malo. Pretože raz, keď začnete otvárať dvere do iných realít, tie dvere sú otvorené a myslím, že človek musí vedieť, ako ich zatvoriť. A ono sa často, veľakrát sa mi stalo, že prišli ľudia, ktorí to nemali uzavreté, boli povedzme na nejakých regresiách a potom im z toho vznikli nejaké problémy a
potom sme to riešili a vlastne, že sme navracali tie určité časti tam, kde patria. A vlastne, že sme zatvárali ten priestor. Ale zvyčajne to platí o ľuďoch, ktorí fakt majú vidiny, hej, že sa im niečo sníva opakovane a hej, že vidia doslova, že to je z nejakej inej dimenzie alebo z iného života a tak ďalej. Takže tu by som povedala, že to je skvelá pomocka, ale samo o sebe nemyslím si, že to je nutné. Aké iné reality existujú? Existujú rôzne reality, paralelné, ale to už je taká um, veľmi náročná téma na pochopenie, ale keď si zoberieme minulosť a budúcnosť, taktiež by sme mohli povedať, že neexistujú, lebo vždy existuje iba now, čiže teraz. A aj tá minulosť bola iba cez teraz a aj budúcnosť bude len cez teraz. Ale to neznamená... Sú rôzne teórie. Hej? Zase cez skúmanie vedomia vedci taktiež zistili, že akúkoľvek myšlienku človek mal, povedzme, že sa rozhodoval medzi troma vecami, tak vlastne tým, ako sa rozhodoval, tak vlastne vytvoril všetky tri verzie toho. Tak. A čo Hovorím, že to sú... potom? Čo potom, keď No, všetky tri verzie niečo chce, tak potom čo? on sa potom vydal tou jednou, povedzme, hej, ale vlastne už Aha, tým, že sa rozhodoval, že na to veľa myslel, predstavoval sa, tak vlastne už vytvoril aj tie dve ďalšie. Ale ide tou jednou a oni majú potom svoj život, tie ďalšie, ktoré ďalšie? človek vytvoril. Mhm. Ale to sú také komplexné veci, taktiež paralelné svety, alebo Mandela efekt. Neviem, či ste o tom počuli. To sú tiež také záležitosti veľmi zaujímavé. Keď zomrel Mandela, tak veľa ľudí malo ten pocit, že nezomrel už? Ja som myslela, že zomrel. A, a veľmi veľa ľudí malo tento zážitok. Čiže to je niečo o shiftnutí reality, hej, o nejakom splynutí alebo nejakom kolapse inej reality, ktorá prišla dostatočne silne, že ju veľa ľudí navnímalo. Ja som mala presne ten istý pocit a hovorím si, to asi nebudem sa pýtať kamarátky, lebo už fakt budem vyzerať ako, že som fakt taký neznalec, že sa vôbec nezaujímam o to, čo sa deje. Ale ja si presne pamätám ten pocit, že keď som počula, že zomrel, hovorím si, ja by som sa stavila, že už ako toto som počula. Také déjà vu. Hej, je to taká istá forma déjà vu, ale tým, že to bolo veľmi veľa ľudí, ktoré toto vlastne potom zdieľalo niekde, ja neviem, začali cez sociálne siete asi, tak vlastne potom preto sa to začalo volať Mandela efekt, lebo to bolo tak výrazné, že strašne veľa ľudí malo tento pocit. Ale prečo ho vôbec mali? Aký je dôvod života, že vôbec tento pocit mali? Viete, čo myslím? A toľko veľa ľudí. Nie jeden, nie dvaja, ale Mhm. že tak potom niečo existuje, alebo... Veď to je, výskum vedomia je veľmi, veľmi náročný a veľmi málo ľudí ho skúma preto, lebo je to ťažké zachytiť, je to ťažké merať, ale zhodou okolností moja veľmi dobrá kamarátka študovala jej druhý doktorát, bol vo vedomí a ona študovala vedomie rieky, čiže občas tak zostala pri rieke a vlastne, že sa vedomím spájala s riekou a samozrejme, že to muselo byť všetko vedecky podložené, ona to mala funding, hej, že to bolo schválené, ale ona už mala predtým iný doktorát ako vedkyňa. Takže možno aj preto to bolo možné, že dostala takéto poslanie. A aj keď som sa ja vlastne, lebo ona býva v Británii, a keď som sa odsťahovala, tak sme ešte boli v kontakte. A ja som sa nasťahovala v Martine na ľadoveň a tam je taká riečka, taký potôčik malý. A za každým, ako som šla nakupovať
tak som išla okolo tohto potočika a vždy ma napadla z nejakého dôvodu. Vždy som za ňu začala mysleť. A po nejakom čase som si uvedomila, že vždy na ňu začnem mysleť zrovna, keď som v tomto bode, kde ten potok bol. No tak som sa potom pozrela na energetiku alebo na vedomie tej rieky a normálne som videla, že ako rieka, voda plynie, tak zo zeme tam vytrešťuje do priestoru jej vedomie, tejto mojej kamarátky. Čiže cez vedomie vody a rieky, ktorá tiekla v Škótsku, nejakou formou jej vedomie dokáže ako keby zostať tam prítomné. To sa mi nestalo akože pri žiadnej vode. Ja mám veľmi rada vodu, ja na Slovensku vždy, keď sa niekde pohybujem, tak ja vždycky si vyhľadám vodu. Ja sa veľmi rada prechádzam pri vode. V žiadnom inom bode, v žiadnom inom mieste, na dedine, nikde sa mi to nestalo, iba na tom jednom bode. Na tom jednom bode. Čo je to vedomie vlastne? Vedomie je to, čo pozoruje vašu mysel. To, čo teraz hovoríte, povedzme, že vnímate svojou myslou, pozeráte sa očami, ale keď by ste si povedali, kto sa pozerá, kto teraz rozpráva, tak vlastne ako keby ste sa odpojili, ako keby cez tú otázku je možné pozorovať seba. A to je to, čo napríklad Moji hovorí, že vlastne sa oddelíš od ega a to je vlastne naše vedomie. A čiže to vedomie je veľmi zaujímavá vec, lebo cez vedomie sa dokáže toho veľa načítať, navnímať. A teraz my máme podvedomie, to sú tie autopiloty, máme vedomie, teda čo ja vnímam, aj keď si to možno neuvedomujem logicky, ale povedzme, že teraz sa rozprávame a nejaká časť môjho vedomia je pri vás, rovnako ako nejaká časť vášho vedomia je pri mne, pretože komunikujeme. A teraz vlastne tie vedomia majú ten svoj vlastný level, o ktorom veľa rozprával a meral doktor Hawkins. O tom sa môžeme ale niekedy rozprávať. A ja som študovala... Mám doma knižku toho jeho spolupracovníka, čo napísal po smrti. Áno, akože on je úplne skvelý. Ja som mala zo pár jeho audiokníh v originále, že ich on vlastne nahovoril. A občas som sa tak iba pustila na noc, keď som zaspávala, že som počúvala a potom ešte ráno, keď som sa zobudzala, tak som počula, že ešte hrá tá kniha. A vďaka nemu a tomu, že som počúvala tieto knihy v noci, že vlastne to vedomie inak načerpáva, keď tá myseľ to nebrzdí, to vnímanie. A raz som šla do práce a vnímala som jeho vedomie, ale on vtedy už bol mŕtvý, on myslím, že zomrel v 2012, mám taký pocit. A iba som vnímala jeho vedomie a teraz ako som kráčala cez park do práce, tak som začala cítiť takú tú vnútornú extázu, takú krásu. A on toto opisoval, že on sa nemôže spájať s vyšším vedomím, že lebo keď sa spojí, že to je taká krása, že sa ti potom nechce navracať to vedomie naspäť, hej? Že sa vteľovať a že byť vo fyzike, lebo to je fakt krásna extáza a ja to tiež poznám, ja som kvôli tomu aj prestala v istých časoch meditovať, lebo to dokážu byť krásne pocity a energie, ale potom je to o to ťažšie byť prítomný v určitých situáciách alebo v priestoroch a tak na zemi. A ako som kráčala vlastne cez ten park, tak som začala cítiť tú extázu toho jeho vedomia, vlastne ako bolo spojené s môjim vedomím. A len som videla vlastne, ako sa všetko začalo meliť do zlata, len ako do energie. Hej? Že vlastne, že doslova mi ukázal, že mi dal ten zážitok
toho, čo sa vlastne hovorí, že všetko je energia. A to je to, čo to znamená, že stôl má len inú frekvenciu, čiže pomalšiu frekvenciu, ako povedzme kvet. Hej? Kvet je jemnosť, krás. Čiže on má rýchlejšiu frekvenciu a je jemnejší. A vlastne, keď by sme išli ďalej, tak vlastne tu je to 3D a ten rozmer. Ale vlastne všetko je energia, iba že iná frekvencia, teda iná rýchlosť pohybu. A vlastne on mi ukázal, že keď sa vlastne to všetko rozmeli, že všetky ako keby sa stretli v tej rýchlosti, teraz vlastne, že všetko sa rozmeli. A takže to bolo tiež také veľmi zaujímavé stretnutie sa na úrovni vedomia, aj keď potom som to už neskúšala, lebo toto sú dosť náročné veci pre ego. Ono sa to nezdá, človek si povie, že to je zaujímavé, to by som si aj ja vyskúšal. Ale keď to vyskúšate, tak vlastne človek si uvedomí, že tá hrozba pre ego, ako dokáže v nás vzbudiť paniku. Lebo či už sa bojíme smrti, alebo sa nebojíme, tak to ego sa potrebuje držať toho, že toto je pohár, toto je stôl. Hej? A ego nemá žiaden záujem v to, že no teraz dokáže niekto strčiť prst cez stôl. Preháňam, hej, srandujem už teraz. Ale to je ten princíp ega, to je to, prečo takéto veci si nedovolíme zažívať často, aj keď by sme mohli. A vlastne mainstream toto tlačí, to ego, aj tá výchova je orientovaná na to ego. A vlastne až keď človek precitne v tých veľmi ťažkých situáciách životných, že povedzme, že je na dne alebo je veľmi chorý, tak on až vtedy si uvedomí, že je to inak. Hej? Že myslíte si, že do budúcna trošičku povolí to spoločenské vedomie toho ega a toho, že je to materiálne a nič iné neexistuje, lebo aj umelá inteligencia je nastavená úplne mimo duchovno. Rozprávala som sa s ňou o týchto veciach a naozaj je prísne vedecky nastavená, aj keď tá veda už hovorí o kvantovej fyzike. Myslíte si, že sa posunieme v tom vedomí spoločensky dopredu? Nebudeme sa môcť neposunúť. Mm. Tým, že sa mení Schumannová rezonancia radikálne, čo znamená, že frekvencie na Zemi boli merané v Zemi, v centre, boli merané, ja neviem, okolo 100 rokov, povedzme. Nepamätám si presne ako dlho, ale okolo 8-9 Hz bola frekvencia Zeme. A ešte pred covidom sa začali také radikálne zmeny, že začala tá frekvencia stúpať z tých 8 na 20. A teraz to bol samozrejme pohyb. A to bol ten čas, neviem, či si pamätáte, ale každý sa sťažoval na bolesti hlavy, migrény. Ja, čo mám ľudí na sociálnych sieťach z okolo celého sveta, mám známych kamošov, tak všetci rozprávali to isté. Každého bolela hlava a to boli vlastne tie príznaky toho rýchleho vzostupu energie. A čiže teraz to nie je, že 20, ale teraz máme 120. A to vlastne zmenilo frekvenciu Zeme a stále pokračuje meniť. A teda všetko, čo je na Zemi, je pečené vysokou energiou. Čiže, čo to znamená? Akýkoľvek človek mal, povedzme, blok, nános, povedzme, hnev, ktorý sa snaží potláčať. Táto vysoká frekvencia, tým, že zvyšuje žiarenie tu, tak automaticky rozpulzováva ten hnev. Napríklad, človek ten hnev už nedokáže potlačiť, nedokáže udržať, lebo to, čo to svetlo robí, tá frekvencia, je, že tá frekvencia to tlačí. Nie, no pozrieš sa na to. Nepozriem sa, ale pozrieš. Hej, teraz týždeň človek bude vybuchovať na každého, na všetko, lebo to nevie ukočírovať. A eventuálne
tým, že už je aj vyššie vedomie kvôli vyššej frekvencii, tak jemu cez to vedomie napríklad prirodzene zapne, že aha, ja už môžem komunikovať svoj názor bez toho, aby som sa rozčuloval. Hej, jemu niečo docvakne a čiže to je tá nepriama transformácia, ktorej sa nikto nevyhne. Čiže aj to, čo sa vlastne deje v politike teraz, to sa v živote nedialo. V Amerike si prezident sa snaží teraz presadiť to, že nebudú voľby ďalšie, aby on mohol byť prezidentom, dokedy si uzná za vhodné. A on jednoducho povie niekomu, kto mal právomoc nejakou formou ja neviem, koordinovať prezidentové správanie alebo rozhodnutia a teraz on povie, no nie, to už na mňa neplatí. A nikto nič nespraví, nikto nič nemôže spraviť alebo nespraví. Teraz oni sa tam samozrejme sťažujú. Ale čiže toto sú veľmi, veľmi podivné javy, ktoré sa dejú a to vyburcuje zmenu. To isté na Slovensku, veď keď si človek pozrie, čo si tu politici robia a v podstate akože všetko, čo si teraz dovolia, že idete, ja neviem, idete do potravín, ľuďom sa nezvyšili mzdy, ale idete do potravín a za každým je všetko o niečo drahšie. Teraz oni tam hodia akciu, povedzme, ja neviem, brinza, 2,70, ale dnes euro 45 zľava. Teraz človek, aha, zľava, schmatne a neuvedomí si, že tá brinza vlastne už je o 50 centov drahšia. Oni len ti nadhodili, aby si mal dobrý pocit, že aha, kúpuješ to v zľave. Hej? A čiže vlastne človek sa potom nezamyslí nad tým, že koľko toho vlastne išlo hore a taktiež, dokedy je také niečo možné ustať pre ľudí. Aby skutočne nepovedali nie. Takto jednoducho napredovať nechceme. A to by som povedala, preto by som podporila dávanie toho svojho postoju a tej svojej potreby viac najavo. Nie agresívne, ale jednoducho dožadovanie sa toho, na čo máme právo, ale takoutou vyjednávacou formou. Hej, to je jedno, či už sa bavíme o partnerských vzťahoch, o vyjednávaní s partnerom, o vyjednávaní s deťmi, o vyjednávaní s našim šéfom, o vyjednávaní s našim zamestnancom. Jednoducho učiť sa vyjadrovať naše práva a jednoducho, že sa dožadujeme lepšieho správania, že sa dožadujeme aby vlastne tí politici skutočne pracovali pre nás, nie proti nám. Takže ja by som to tu na dneska uzavrela, Monika. Veľmi dobre som sa s vami porozprávala, super. A definitívne by sme sa mohli k tomuto vrátiť a porozprávať sa viac napríklad o tej práci doktora Hawkinsa. Tak vám pošlem tiež. Super, díky moc.